Dobrý deň. V poslednom čase sa vidíme ako si často. To nás veľmi teší. Ta však ja znám. Minulý týždeň som kúpil gumy na Tatrovku a už mi treba na ďalšiu. To týždeň nemôže byť taký, že by še daco nestalo do Marii. Pošlem motore na Stasku, ale čekam, že co zaš odejde. Tu jeden traci vodu z kadzíška a druhému zrubči prevodovka, co ju môžem vyrúciť z takoj ďalší. Gumu prebije, to škoda reči. Máte 11 gumy. Plný sklad, pane. Barum, Matador, aj rúske radiálky. Hej. Toto ruské sú dobré, hej. Veľo vytrímu, ale znáte, čo sú tvardé jak guta, vera Bože. U nás na stavbe chodiť po kameňoch alebo po šutru, tato hej, ale na drahu treba dajaké druhé, nie? Radiálky, Matador. Jakažke nové začali robiť, toto mi dajte, toto radiálky, hej. Tatra znáce chodzi na Čechy. Ta nech má poradné gumy, nie? A na druhý mesiac STK, no tá, bude to pri jedným. Čekajte, brini mi telefon. Haló? Co? Hej, ja som, a kto by to mal byť? No. Co? Co się stalo? Co? To nemyslíš vážne? Do panata, co robíte s tými gumami? Ale ty mi nevykladaj také... Tohto išol na tým UNCčku. Pičo? No, Jaňo, som sa mohol myšliť. Ten Jaňo pri Samveru taký jak sluty. Dze prebil toto gumu. Ale ja še nepýtam, na ktorým koleše. Ale dze, rozumíš? Na dráže, na stavbe, alebo dze v matkinej onej. Pri sam Bohu me poraží, až me poraží pri vás. Co? Na koľajnicoch? Ta dze ho tam do Marii karalo. Co je rušňo vodič, alebo co? Na co tam išol? A to neznali z druhej strany. Však musel znať, že z koľajnicoch šruby tyrča, nie? Ale mne nezajíma, či tam stali vagóny, alebo co kemu tam vtedy stalo. Vy ste ku štreke nemali vôbec ísť. Co ste, železničare, alebo